Dobrý deň, moje meno je Tatiana Mudráková a pracujem pre spoločnosť Humusoft, ktorá je výhradným distribútorom firmy Metrorex pre Českú a Slovenskú republiku. Dnes vás budem informovať o prístupe na výkonný výpočtový systém MATLAB pre pracovníkov vedy a výskumu, zastrešovaný Centrom vedecko-technických informácií Slovenskej republiky CVTISR. Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky v Bratislave je v rámci operačného programu Výskum a vývoj riešiteľom národného projektu Infrastruktúra pre výskum a vývoj s názvom Dátové centrum pre výskum a vývoj. Projekt je financovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja a jeho cieľom je vybudovať Dátové centrum pre výskum a vývoj, ktoré bude uchovávať a spracovávať informácie potrebné pre organizácie výskumu a vývoja v Slovenskej republike. CVTISR je aj riešiteľom Národného projektu Národná infraštruktúra pre podporu transferu technológií na Slovensku, ktorého cieľom je vybudovanie a implementácia systému Národnej podpory transferu technológií a poznatkov nadobudnutých výskumno-vývojovou činnosťou. Pod týmto názvom sa rozumie vybudovanie najmenej materiálnej infraštruktúry, to znamená systému podporných služieb a materiálnej infraštruktúry týkajúce sa prevažne dobudovanie informačných systémov pre podporu transferu technológií. V rámci týchto dvoch projektov je aj poskytovanie prístupu na výkonný výpočtový systém Matlab, prevádzkovaný v Dátovom centre pre výskum a vývoj pre pracovníkov vedy a výskumu. Matlab je k dispozícii vedecko-výskumným inštitúciám, ako sú napríklad Slovenská akadémia vied, Univerzita Komenského, Slovenská technická univerzita a mnoho ďalších. Matlab poskytuje integrované prostredie pre vedecko-technické výpočty, modelovanie, návrhy algoritmov, analýzu a prezentáciu údajov, paralelné výpočty, meranie a spracovanie signálov, návrhy riadiacich a komunikačných systémov. Simulínke je Matlabu pre simuláciu a modelovanie dynamických systémov, ktorá využíva jeho algoritmy pre numerické riešenie diferenciálnych rovníc. Poskytuje užívateľovi možnosť rýchlo a ľahko vytvárať modely dynamických sústav vo forme blokových schém a rovníc. Dátové centrum pre vedu a výskum aktuálne obsahuje moduly so zameraním na biologické vedy, a teda MATLAB 2013 a MATLAB Distributed Computing Server, Parallel Computing Toolbox, Statistic Toolbox, Bioinformatic Toolbox a Symbiology. Ostatné moduly sú triál verzie platné do 30.10.2013. Aktuálny zoznam nainštalovaných modulov MATLABu nájde čitateľ na stránke projektu v záložke Dokumentácia. Centrum zároveň obsahuje výkonný výpočtový klaster s možnosťou spracovávať paralelné procesy na 96 procesorových jadrách. K dispozícii je aj dostatočne veľké úložisko pre vygenerované dáta. Úlohy je možné spúšťať interaktívne cez terminálový server alebo dávkovým spôsobom. S na vysoký počet jadier je vhodné využívať paralelné výpočty, ktoré sú v MATLABE zahrnuté v Parallel Computing Toolboxe. Parallel Computing Toolbox nám umožňuje riešiť výpočtovo a dátovo náročné problémy na viacerých procesoroch, GPU a počítačových klastoroch. Pri využití tohto toolboxu máme k dispozícii paralelné cykly FOR, interaktívne a dálkové spracovanie paralelných aplikácií, distribuované polia a konštrukcie pre veľké dátové množiny. Prístup k výpočtovému systému MATLAB zabezpečuje portál matlab.cvtisr.sk. Pre jeho využívanie je nutné zaregistrovať sa na stránke projektu. Registračný systém kontroluje adresu používateľa, preto je možné sa zaregistrovať iba z pracovisk partnerských organizácií. Po úspešnej registrácii systém vygeneruje konto, cez ktoré môžete pristupovať do Matlabu online. Nastavenie prístupu pre rozličné operačné systémy je uvedené v záložke Matlab ⁇ Práca online. V záložke Dokumentácia nájdete ďalšie informácie, ako aj zoznam už spomínaných dostupných modulov Matlabu. V našom príklade využijeme klienta 2X, dostupného pre všetky platformy vrátane mobilných zariadení. Vytvoríme si nové pripojenie, kde je potrebné uviesť IP adresu vzdialeného počítača, prihlasovacie meno a heslo. V ďalších záložkách si môžeme nastaviť rozlíšenie, a pripojiť si lokálny disk, ktorý využijeme na vzdielanie dát medzi našim počítačom a vzdialeným terminálom. Po úspešnom pripojení sa v okne vzdialenej pracovnej plochy objaví plocha terminálového servera, kde sa nachádza aj odkaz na aplikáciu Matlab 2013a. Aplikáciu môžeme následne spustiť a začať úplne plne využívať. Nasledovný príklad ukazuje, ako vykresliť jednoduchý graf. Na nasledujúcich odkazoch nájdete užitočné informácie týkajúce sa Dátového centra pre výskum a vývoj, výpočtového prostredia MATLAB a vaše prípadné otázky môžete konzultovať na stránkach fóra matlab.sk. Ďakujem za pozornosť a v ďalšom videu si ukážeme príklady využitia paralelných výpočtov MATLABu pomocou klastru.